Jedna z vecí, ktorú minulé civilizácie vedeli, bola sila zvuku a sematiky v našich vlastných telách. Už Nikola Tesla povedal, že ak chceš pochopiť tento svet, musíš pochopiť frekvenciu a vibrácie. Prečo si myslíš, že systém tak tvrdo pracoval na tom, aby odstránil všetky zvony zo starého sveta? Toto je sematická platňa, ktorá nám dáva možnosť vizualizovať zvuk a frekvenciu. Každá frekvencia má svoju vlastnú geometrickú dráhu a tvar. Energia a vibrácie sú to, čo formuje fyzický svet okolo nás. Staroveké civilizácie tomu hlboko rozumeli a používali geometriu vo svojich stavbách. Kostoly nikdy neboli len obyčajné budovy. Neboli používané na uctievanie, ale na liečenie pomocou frekvencie a zvuku. Keďže tvoje telo je z 80 a viac percent voda, frekvencia produkovaná orgánmi v týchto katedrálach liečila ľudí v budove. Nazývali sa orgány, pretože liečili tvoje orgány, rovnako ako zvony v každom meste, ktoré mali hlboký význam. Každé slovo, ktoré vyslovíš a počuješ, každá myšlienka, ktorú máš a každá emócia, ktorú cítiš, je frekvencia, ktorá ti buď prospieva, alebo ťa ničí.